Tebo Pavlík. Podmálo. Clark je to... 20-kilový barbel. 20-kilový tyčinka. Bartoň. 15-kilový kotúč. Na druhej strane to isté. 15-kilová. 2,5 kotúče. To bol Titus ináč. 5 kg a 2,5 kg. Zoberte ešte druhú stranu na tyčinke. Dovolil si sa mu? Teraz sa ja to bedničku a úplne nakoniec zakrajam. Tam nestojí, nie je slabé. Takto, ale myslím, že sem takto úplne najviac, vieš. OK. Že tam akurát ten... Svetlo tam svieti, No. to je free. Svetlo. Takže pripravený? Počuj, aká je kvalita na to video? To svetlo rovno do toho svieti. Pohode. Dobre, dobre. Mali sme to skôr za. Už je na to rovnejšie. Takže pripravený? Mieru vidno. 10 sekúnd. Poďte! Ja počítam. Hlas. Poď. Raz. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. Zavolám. 30. Pekne, Libor, pekne! Pekne, pekne, poď.
endoskopia, varikotela. Nátrnový val, membránka. Čerstvo. Tak je to už mesiac. Ja mám tiež na tu a mal som čo, ide 15 klínov a potom 30 double under. A ide dve dvojice, prvá dvojica ide 6 minút, druhá dvojica ide tiež 6 minút, 12 minút do filozofy. A vlastne najprv si odrobí prvá dvojica 6 minút a potom ide druhá. Ne, tam nič, musel si klečnúť ruku pri odovzdávaní. Chlapík Vajda, 32,5 či 35 krát. Poď ešte, poď! A dawaj Pisza, chodź. Zostaje spadł. Málo. Málo? Ja počkaj, no hej, ja som myslel... Ja som myslel, že 60, ale málo. Počkaj, je video. Hop. Ani nemusí ole. Hej. Brzdí to dole. Nebrzdí to dole. Nebrzdí to dole. Hej. Nejaký program, ale... No poď, chlape. No poď, krásavec.
hore. Hore ešte, poď! Hop. Poď, Miško, poď! Poď. Po minúta, páni. Darí sa im ísť po minútach? Hej, idú po minútach? 6+6. Koľko? Počkaj. Kto začínal? Fišta? Fišta začínal, ne? Áno. Raz, 2, 3, 4, 5. No končí, poďme. Poď! Mišta, poď ešte, poď! 20 sekúnd, poď! Poď ešte, poď! Hore. Vydaj činku, poď! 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 Máš tam ešte! Hop. Zastaviť, že?